a poctivú famíliu patria. A na to si ich vypijeme, Hazaňa. Proti není zlatý. To si veľmi pekne povedal, Markus. A nech žijú naše ženy. Nech žijú. No tak čo to, no? Vyopálame ešte jednu štampeliu druhou. Nalej boha tvojho stolárskeho, tu máš, nalej. Hovorí sa, že dva štampervinky pohromade spievajú. Keď sú tri, sa objímajú. A keď ich je 5, tváre vyvolávajú. Ale veď sa neondeje to, no čo bolo medzi nami? Bolo, to sa vyradíruje a zalieme to rumom, sivovicou alebo terkelicou. Čím chceš? Tak nám bude, ako nám ešte nebolo, tak. Živio! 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 Toľko veď sa už nedaj toľko prosiť, no. A ty čo nepiješ to, no? Tak pí, boha tvoj, lebo ma naozaj na... Vôbec sa nemračím. Dokonca aj piť sa mi chce. Ja, akože si to povedal s tými štamperlíkami. Už sa ani nepamätám. Že keď sú tri, tak čo? Čo? No tak teda, aj tí naši javari, aj my pijať budeme, aj tí naši prebitujeme hovno mali. No mali, no čo? Mali, ale my máme a budeme mať. Tírarira, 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 tírarira. A hop, to je šmoc, no. Píšťaldačka, pískaj, otec mater stíska. Píšťaldačka, pískaj, otec mater stíska. Aj my sa budeme, len sa zoberieme. Aj my sa budeme, len sa poberieme. Božinka moja zlatá, ľahko sa vám odvďačíme. Stíska. A píšťaldačka. Sej, neproduciruj sa. Otec mater stíska. Počkaj, teraz si to poviem. Čož? Aj my sa Prečo nenecháte, veď je taký milý. Hovor, Tonko, neboj sa. Máme slobodenku, Tonko, len sa ty vyreči, neboj sa, hovor. No tvoj befel just reční nebude. Nechaj to už, Tonko. Ale co, môj drahý, len sa ty vyrozprávaj, na to sme tu. Máš slovo, hovor to, hovor. Teda mám slovo, či mi ho dáš, alebo nedáš, vieš? Nechajte, hovor. Lenže je pravda, teda peknými darmi si nás obšťastnil. To sa musí nechať, to je fakt. Lenže povedz mi, Anciáša, tvojho mecenáša, kto ma odškodní za dedičstvo, ha? Už je to tu. Tu je to. No hovor. Počúvaj ďalej. Kto ma odškodní za záhradu? Aj my. Kto advokáta podplatil? Kto zapchal hubu notárovi z Grumbuchu? To mi povedz, keď si taký múdry. To mi povedz. A keď som prišiel za tebou, reku, pán veliteľ, nenašla by sa u vás robota na tom vašom Babylone, čo ste ju na mojilu prekrstili. Ne mi povedz, čo si mi povedal. Čo si mi vtedy povedal? Vyhodil si ma ako psa, vieš? Ako psa si ma vyhodil. Ale teraz dosť! Ticho! Ty počúvaj. Ty, ja tvojho Antikrista Stolárskeho, ty